V máji tohto roku sa na Slovensku riešila kauza s chýbajúcou diakritikou v bločku. Majiteľ prevádzky Langoše dostal za chybu pokutu vo výške 1500 eur. To nahnevalo Slovákov natoľko, že sa rozhodli podnikateľa ihneď podporiť kúpou Langoša. Podnikateľ, predajca Langošov Anton Pašek tvrdil, že chyba na bločku bola spôsobená dodávateľom registračnej pokladne, ktorý však problém odstránil do 20 minút od jeho nahlásenia. Na šokujúci prípad, ktorý za deň obletel slovenský internet, upozornila STVR. 4 hodiny sedeli a hľadali. Po 3,5 hodiny, pán Pašek, môžete? No, čo je? Mám chyba mekčeň. Nemyslíte vážne? Na otázku, či sa boja prevádzkovateľia finančnej správy, že bude viacej kontrolovať bločky a ich diakritiku, by žiadny podnik v Bydovciach neodpovedal. Napriek tomu, že bola chyba dodávateľom registračnej pokladne opravená do 20 minút, pokutu 1500 eur musela firma zaplatiť do 3 dní. Finančná správa však považuje pokutu za oprávnenú. Hovorca finančnej správy Daniel Kováč uviedol, že zákon vyžaduje, aby pokladničná tlačiareň umožňovala tlač všetkých znakov slovenskej abecedy vrátane interpunkčných znamienok. Pre Myšiak Média Michal Forgáč.